V dnešnom videu uvidíte, či sa mi podarilo dať gól s jednou rukou, takže určite dopozerajte toto video až do konca. OK, dneska tu máme ďalšiu challenge z Rocket League a to je to, že budeme hrať iba s jednou rukou. Tuto mám ďalšiu. Aby ste mi verili, takto ich budete mať pri sebe. A poďme rovno do settings, takže dáme si controls. Cieľ nie je vyhrať, ale cieľ bude dať gól. Takže ideme doubles a hej, poďme do tréningu. Si to vyskúšať, sem tam aj druhú ruku, aby ste mi verili. A prečo boostujem? Také ťažké. Nevadí, aspoň poďme rýchlejšie. Oh shit, to je také ťažké, kámo. OK, takže našim cieľom je dať gól, takže som zvedavý, či sa nám to podarí. Samozrejme, nezabudnite napísať do komentu ďalšie challenge, ktoré by mohli byť zaujímavé. OK, ideme na to. OK. OK, vyhrávame. To je dobré. Ale gól musíme dať aj tak, takže som zvedavý, ako dopadneme. OK, idem na to. Aha, že by gól? Poď, teraz. Je to tam, splnili sme našu challenge, takže OK. Idem si pre boost. Neviem, kde je. Oh shit. Neviem trafiť boost. Oh nie, dostali sme gól. Nie. Kámo, kebyže vedia, že ja hrám s jednou rukou. S myškou. Tak by sa isto pokakali. Pekne povedané. Nie, kámo, čo to robí? Kámo. Aha, takže ja keď toto stlačím, tak sa vlastne pozriem aj dozadu, ale aj skočím. OK, zle som si to nastavil, ale nevadí. Nebudeme skákať. OK, bez skákania. Challenge. OK. Kámo, ale prečo ide dopredu? Kámo, jasné, bumpujte. OK. Rýchlo. Nie. Rýchlo sa otoč. Kebyže viete, aké to je ťažké. Poď, nahraj mi, kámo. Kámo, to na čo bolo dobré. Nie, s čím sa odbáča? Tak, fake som im dal. A mohol by ma teammate podržať. Nie spraviť ani front flip. A teraz prišiel náš čas. Kámo. On si ešte dal vlastný gól. Toto je nemožné. Kámo, skoro som to vychytal. Kámo, kebyže Borec vie, že hrá s jednou rukou. OK, náš cieľ bol dať jeden gól, takže ja si myslím, že to by aj stačilo, pretože hrať s jednou rukou je dosť crazy, akože. Kamarát píše, že I got it, ale ako vidím, tak to nemá. Teraz jak toto saveol, ale... Kámo, ešte si dá vlastný gól. Kámo, toto je insane. To je hard. OK, toto asi by stačilo. Dáme, že... vote. Nech to zavotuje. Ešte pozrite sa, aký tu mám čajík. Napijem sa čajka a rozlučím sa s vami. OK, takže ja sa s vami lúčim, nezabudnite like, odber a krásny koment a nejaký ďalší nápad na ďalšiu challenge. A to by bolo asi všetko. Čus!